Ľudia, toto je môj druhý účet a ideme si zahrať Rival. Ideme hrať cez druhý účet môj, takže ideme na to. Pripájam sa. Brr. OK, už som tu. Ideme na to. Ja som to hral. Čo je tam? Okay. Bro. Už by to malo ísť. Ja s kým hrám, bro? Neviem, s kým hrám, bro. Budeme potom jedné verničky. Kámo, sú to výhroty. Nastavenia, no uvidíme sa. No, takže ideme na to. Dáme si tu jedna vernička. Ľudia, ak chcete video aj s webkou, keď dajte na toto, keď budeme mať 100 odberateľov, tak natočím video aj s webkou. Alebo aj teraz te dáte. No táto som prehral. 121. Som dobrý, ale chápeš, to som prehral na prehral. Joj, ja som si nevypúšťal.
RPG, no môžem písať na účte. Mám taký zlý účet. Je tam jedna každý, kto mi dá odber, no tak mu vypnem skinkerisku. Sme dosť, nie sme až tak blízko, ale sme dosť blízko. Lebo vy ste dobrí fanatici. Áno, také elko s nami neskúšali na mojom účte, to mám nodu. Si dám snajperku, potom si dám revolver, ruky. Joj. Si dáte. Bum. No si počkaj, ja sa nastavím. Nastavím videa a keby ste chceli jak sa to volá? Keby ste chceli sériu z Rivals, tak dajte na toto video 5 lajkov a napíšte do komentárov Rivals. Uvidíme sa a čau!